viedol. Ty za nič nemôžeš. Veď si o tom ani nevedel. Pochopil som, že ste použili Seville. Mama mi povedala, že sa s ňou o tej zákazke rozprával. Ale nikdy by mi nenapadlo, že sa zapojíte do takejto hry. Vlastne to tak nie je. Bola to hra, pán Adnan. Teraz sa nezastaví ani ona, pôjde po vás. Ja nechcem byť medzi vami. Dávam výpoveď. Pochopte ma. Myslíš si, že som nad touto možnosťou nerozmýšľal? Vedel som, že zareaguješ presne takto. Pochopiteľne. Ale môžem ťa uistiť, že som na to mal naozaj pádny dôvod. Ide o rodinné veci, o ktorých teraz s tebou nemôžem hovoriť. Ak ide o rodinu, nemal by som to vedieť tiež? Nie, lebo nemal by som to vedieť ani ja. Naozaj. Nemôžem sa s tebou o to podeliť. Čo sa týka výpovede, nie je možné, aby som ju prijal. Ja ti naopak ponúkam u mňa dlhodobý pracovný pomer. Ešte pred koncom roka sa staneš majiteľom podielov. Tlačíte na mňa ako môj otec. Nie. Hovorím ti iba to, čo sa má stať. Túto hru hrať nechcem, pán Adnan. Prepáčte mi. Nepodávam ti ruku, aby som prijal tvoju výpoveď. Rozmysli si to, porozprávame sa. Majte sa. Dovidenia. Nesadneš si? Musím ísť, majte sa. Čo sa deje? Čo sa stalo? Očakávané reakcie, nič dôležité. Urazil sa? Dal výpoveď. Navrhol som mu podiely. Rozmyslí si to a rozhodne sa. Tak to chodí. Chápem. Musím si ešte zavolať. Dobre, drahý. Vraj nejde o nič dôležité. Tak potom je to tak. Idem za Bešírom. Iste. Šesť. Ha. Jeden. Zavolal som nevhod však. Nevadí, vyriešila som to. Mala si pravdu. Mademoiselle. Dobrú noc, mademoiselle. Čo sa stalo? Máš pravdu. Mademoiselle určite niečo vie. To nie. Je nesúhlasná.